Milí študenti Univerzity pre moderné Slovensko, prešlo 5 rokov a 15 trimestrov od času, kedy sme spustili tento náš projekt a ja sa vám chcem veľmi pekne všetkým poďakovať. Za tých 5 rokov a 15 trimestrov sa zaregistrovalo takmer 7 000 študentov a myslím si, že môžeme povedať, že tento projekt bol a je úspešný. Chcel by som dnes uzavrieť tú jednu kapitolu. Univerzita, tá bežná univerzita, zhruba väčšinou trvá 5 rokov. Aj my máme za sebou 5 rokov. A chceli by sme síce v projekte pokračovať, ale chceme ho zároveň nejakým spôsobom zmeniť a inovovať. V najbližších dňoch a týždňoch budeme rozmýšľať, akým spôsobom a ako. Ale predtým ešte, ako budem hovoriť o budúcnosti, by som chcel poďakovať. Ďakujem teda predovšetkým vám všetkým, takmer 7 000 registrovaných študentov. Chcem sa poďakovať všetkým prednášajúcim, ktorí za tých 5 rokov boli vašimi prednášajúcimi. Boli to Ľudo Odor, Vladimír Vaňo, Juraj Karpiš, Miro Beblavý, Lucia Žitňanská, Peter Pažitný, Ľudo Kaník, Ronald Ižip, Dalibor Roháč, Marian Faktor. A potom aj jednorazoví títo všetci mali celé trimestre, čiže venovali tomu naozaj veľmi veľa úsilia, chcem sa im poďakovať. A potom aj jednorazoví prednášajúci, ktorým boli Mikuláš Zurinda, Martin Prunsko a Eugen Jurzica. Mali sme aj troch prednášajúcich spomedzi vás, spomedzi študentov. Boli to Michal Pavlov, Nikolás Mauer a Matúš Jarečný. Chcem sa veľmi pekne poďakovať aj im. A samozrejme, tento projekt by nebol možný aj bez pomoci iných ďalších ľudí. Takže na začiatku nám pomáhal natáčať a produkovať vlastne tieto videá Slavo Frešo. Neskôr Tomáš Salaj. Im dvom sa chcem veľmi, veľmi pekne poďakovať. Taktiež musím spomenúť samozrejme iniciátorky a manažerky projektu, ktorými boli Zuzana Ticha a Jana Matovičová. A v neposlednom rade naozaj všestrannú a nenahraditeľnú pomoc s organizovaním, manažovaním celého toho projektu mi poskytovala moja asistentka Natália Urbanová, ktorej sa tiež chcem veľmi, veľmi pekne poďakovať. Toľko doterajší vývoj, čo do budúcna. V budúcnosti, ako zrejme viete, sa nechcem v najbližších voľbách a nebudem angažovať priamo politicky, čiže nebudem sa uchádzať o zvolenie v parlamente, ale chcem pokračovať vo svojej prítomnosti vo verejnom priestore. Budem naplno pracovať v think tanku, ktorý som kedysi dávno zakladal, ktorého som znovu sa stal prezidentom, v think tanku MESA 10. Chceme sa najmä zamerať na oblasť vzdelávania a školstva. Chceme sa prioritne venovať tejto oblasti, pretože reformovaná doteraz veľmi nebola. A chcem pokračovať aj vo svojich konzultačných a poradenských činnostiach v iných krajinách, čiže na Ukrajine, v Chorvátsku. Teraz som sa práve vrátil z Bieloruska, ktoré je tiež veľmi zaujímavé z hľadiska potrebných ďalších reforiem. A sú tu ďalšie krajiny, sú tu potrebné reformy v Európskej únii, v eurozóne, ale vôbec svetová ekonomická situácia, ktorá je naozaj zložitá. Takže chcem avizovať, že v najbližších týždňoch a mesiacoch budeme pracovať na príprave pokračovania tohto projektu, aj keď zrejme to bude v trošku inom šate. Chceme prepojiť všetky tie naše aktivity, o ktorých som vlastne teraz hovoril, informovať vás o nich a určite pokračovať v tomto veľmi zaujímavom a prínosnom projekte. Ak by ste mali akékoľvek nápady, návrhy, ako inovovať tento projekt, ako ho prípadne zmeniť, ako v ňom pokračovať, tak samozrejme privítame všetky vaše námety a návrhy na adrese, ktorá je vlastne na stránke Univerzity pre moderné Slovensko. Takže ešte raz vám všetkým srdečne ďakujem a teším sa na ďalšiu spoluprácu v našom síce nie presne tom istom, ale určite inovovanom a určite pokračujúcom projekte. Ďakujem pekne, majte sa krásne.